Za vetou vášho dieťaťa bolí ma brúško sa môže skrývať vážnejší problém. Ťažkosti tráviaceho traktu sa totižto nevyhýbajú ani tým najmenším. Môžu byť prejavom vážnejšieho problému, dokonca môžu ohroziť zdravý vývoj dieťaťa. Kedy vyhľadať opateru, lekára a akým spôsobom môže samotný lekár, špecialista pomôcť, tak presne o tom sa dnes budeme rozprávať s pani doktorkou Ivetou Čiernou, vedúcou lekárkou gastroenterologického centra Junior Bezručová. Dobrý deň, pani doktorka. Dobrý deň, prajem. No, budeme sa rozprávať o deťoch, tie sú o to viac krehkejšie, ako sú maličké samozrejme, ale tieto veľké problémy alebo závažnejšie problémy gastroenterologického traktu sa nevyhýbajú ani ním. S akými najčastejšími problémami sa vy stretávate o svojej praxi? Problematika gastrointestinálnych ochorení v detskom veku je veľmi široká. My v gastroenterologickej ambulancii sa stretávame už skôr s tými problémami, ktoré trvajú dlhodobejšie. Nie sú krátkodobé, akutné, lebo tie väčšinou vyrieši pediater. Ale keď teda už dlhšie pretrváva nejaký problém, alebo je ten problém závažnejší, je pacient odoslaný do gastroenterologickej ambulancie. My sa venujeme deťom prakticky od 0 do 19 rokov. To je vlastne veľmi široké vekové spektrum a každé toto vekové obdobie prináša samozrejme určité špecifiká a ten výskyt gastrointestinálnych ochorení je rôzny v jednotlivých vekových obdobiach. Iné je, keď je dieťa novorodenec alebo dojča. Tam sa stretávame najčastejšie s nejakými poruchami výživy, neprospievaním. Môžu to byť už v tomto období, môžu sa objavovať nejaké vývojové poruchy, ktoré majú tie deti od narodenia. Neskôr, keď sú deti staršie, pribúdajú ďalšie ochorenia. Môžu to byť chronické choroby, veľmi často autoimunitné ochorenia, ktoré majú aj deti a začínajú čím ďalej, tým viac v poslednom období už v mladšom a v mladšom veku. Môžu to byť zápalové ochorenia čriev chronické, autoimunitné ochorenia pečene, pankreasu, ale samozrejme ďalšie spektrum ochorení aj tých bežnejších, ktoré môžu byť tiež závažné. Sú to rôzne choroby pažeráka, žalúdka, vredové choroby. To spektrum je skutočne široké a samozrejme aj mnohé závažnejšie ochorenia, komplikácie, ktoré môžu sprevádzať aj iné ochorenia. Takže tá plejada je naozaj veľmi veľká, o to viac asi rodičia by mali vedieť, kedy spozornieť. Sama ste spomínali, že niektoré problémy dokáže vyriešiť aj všeobecný lekár, niektoré už musí riešiť špecialista, ale teda kedy vyhľadať odbornú lekárskú pomoc? Tak keď má rodič pocit, samozrejme, že dieťa má problém, ten problém mnohokrát nemusí byť veľký, môžu to byť bolesti brucha. Množstvo z týchto ochorení sú aj psychosomatické, tzv. Funkčné poruchy. Deti sú v poslednom období veľmi psychicky zaťažované, jednak teda prostredím, školou, touto dobou, ktorá je, a sú kladené na nich vyššie nároky. Čiže množstvo je takých, ktoré v podstate sú benigné, ale ich trápia. A našou povinnosťou je aspoň tým rodičom povedať, aby sa nebáli, že ich dieťa nemá vážne ochorenie, je zdravé, že teda treba to riešiť inak. Ale pokiaľ ide o tie symptómy, ktoré sú už tie varovné, to sú tzv. Tie červené zástavy, ktoré môžu byť, tak samozrejme, keď dieťa úporne vracia, často vracia, keď má hnačky dlhodobo pretrvávajúce, že to nie je dôsledok nejakej infekcie, infekčná hnačka, keď sa objavuje krv v stolici, keď je to dieťa bledé, všimnú si bledosť kože, môžu si všimnúť žltú farbu na koži, vyklenuté brúško, alebo samozrejme množstvo ďalších takých varovných príznakov, ku ktorým patrí aj pokles hmotnosti. Ako náhle dieťa začne chudnúť, je to ako znak, ktorý naozaj nás môže usmerniť, že niečo sa tam asi zle deje. Niektoré z tých problémov, ktoré ste opísali, tak môžu mať akutný priebeh, môžu sa objaviť po terapii, jednoducho vymiznú. Sú niektoré, ktoré majú genetický základ a môžu byť súčasťou života na komplet celý život?
Áno, to sú tie tzv. Chronické ochorenia, ktoré my máme v ambulancii a skutočne sú to celoživotné ochorenia. Medzi tieto choroby patria aj autoimunitné ochorenia a takým typickým genetickým ochorením, ktoré je geneticky podmienené. Nevieme presne povedať, stanoviť gen, že tento gen má ten pacient a preto má to ochorenie, ale sú tam určité genetické znaky, genetická predispozícia, typická je celiakia, ktorá sa veľmi často vyskytuje v populácii, môže sa vyskytovať u viacerých členov rodiny, čiže u týchto pacientov aj sa vyhľadáva, ak teda my stanovíme diagnózu u dieťaťa, tak sa vyšetrujú aj prvostupňoví príbuzní, čo sú rodičia a súrodenci, aj keď symptómy nemajú, pretože tam je silná genetická väzba. Môžu to byť ďalšie autoimunitné ochorenia, všeobecne môžu byť geneticky podmienené, pretože organizmus má nejakým spôsobom predispozíciu, túto genetickú, reagovať nejakou abnormálnou imunitnou reakciou. A to môžu byť v rodine nielen teda ochorenia tráviaceho traktu, ale rôzne reumatologické ochorenia, ochorenia štítnej žlázy, kožné, kde vlastne nejakým tým spoločným menovateľom je vlastne ten vývoj toho imunitného systému. Nejaký spúšťač sa vyskytne v okolí a spustí sa tá autoimunita, ktorá je celoživotná. Čiže to sú ďalšie ochorenia. My sa stretávame aj s ochoreniami pankreasu, ktoré sú vyslovene geneticky podmienené. Sú na to presne známe gény. Existujú také ochorenia, kde si ten pankreas sám sa začne natravovať bez nejakých iných dôvodov, len preto. Áno. Čiže tam sú opakované pankreatitidy, čiže to musíme odhaliť, teda aký typ toho ochorenia to je. A samozrejme potom sú to aj závažné geneticky podmienené ochorenia, ako sú črevné polypózy, s ktorými sa takisto stretávame, kde ten gén predisponuje k vzniku včasného karcinómu, kolorektálneho karcinómu, už teda vo veľmi mladom veku. Poďme trošku podrobnejšie hovoriť o diagnostike. Vy sami ste spomínali, že v gastroenterologickom centre Junior Bezručova riešite pacientov od 0 až po 19 rokov. A je asi rozdiel diagnostikovať maličké bábätko a uvedomujúceho si tínedžera. Čiže aké sú tie rozdiely, akým spôsobom tá diagnostika vlastne prebieha? Áno, tak tá diagnostika prebieha podľa toho, ako treba. Nemôžeme povedať paušálne, že nerobíme invazívne vyšetrenia u malých detí a robíme ich len u veľkých detí. Robíme diagnostiku tak, ako si vyžaduje vlastne ten pacient. Podľa toho, aké má problémy. Ale treba si uvedomiť, že ten, kto ide s dieťaťom do gastroenterologickej ambulancie, nech sa nebojí, pretože prvým vyšetrením rozhodne nie sú endoskopické vyšetrenia v detskom veku. Čiže nepríde do ambulancie, nedostane hadicu, neprehltne ani horným, ani dolným koncom. Takže určite nie, pretože to vyšetrenie samozrejme spočíva, aby sme zistili tú anamnézu, o čo ide presne, aké sú tie príznaky, čo už je teda na lekárovi, aby vedel vyhodnotiť. Vyšetríme toho pacienta, napomocné sú laboratórne vyšetrenia, lebo všetko so všetkým súvisí. Vieme zistiť, či je to dieťa, či má anémiu, či je chudokrvné, či má nejakú poruchu vstrebávania. To všetko vieme vyčítať z laboratórnych výsledkov, či má napríklad nejakú celiakiu, takisto pečeňové, pankreatické ochorenie. Tie laboratórne výsledky vyšetrenia stolice vlastne nás niekam navedú. A keď je to potrebné, samozrejme, na to sú špeciálne indikácie, tak robíme aj ďalšie vyšetrenia, ako je gastroskopia, kolonoskopia, ktoré sú už nepríjemné. A samozrejme tie u detí, u tých malých detí a aj u väčších, a keď sú aj starší, a keď si požiadajú. Samozrejme, pretože nie každý rovnako toleruje takéto nepríjemné vyšetrenia. Takže tieto vyšetrenia robíme v anestézii. Buď to môže byť taká krátka analgosedácia, alebo je to celková anestézia. U tých malých detí určite celková anestézia, čiže úplne spia.
Dá sa to robiť tu v našom centre aj ako, nemusí byť to dieťa hospitalizované, dá sa to robiť veľmi krátkodobá anestéza, vyšetrenie a zakrátko po hodine to dieťa ide domov. Čiže nemusí ležať v nemocnici. Čo sa týka kolonoskopy, to sú tiež nepríjemné vyšetrenia. Tie robíme všetky v celkovej anestéze aj u tých starších detí, lebo ten adolescentný vek je veľmi krehký a snažíme sa tak, aby nemali nepríjemné pocity, lebo to prežívanie, aj psychotraumy, aj proste vyšetrenia týmto spôsobom nemusia im byť príjemné. Pred takýmto vyšetrením, lebo je to invazívne vyšetrenie, relatívne komplikované, náročné pre samotného pacienta, musia sa nejak rodičia s deťmi predtým pripraviť na to, alebo tým, že je to v tej anestéze, tak jednoducho odpadáva istá fáza prípravy špecializovanej? Ale určite aj tí rodičia najlepšie spoznajú tie svoje deti a vedia povedať, keď sú aj možno 10-ročné, že je to dieťa rozumné, rodičia si ho spoznajú. Môžu kľudne povedať, že teda oni nepotrebujú anestézu, aj také deti to vydržia a sú veľmi spolupracujúce. Vždy je to individuálne a samozrejme u tých malé deti vždy treba pripraviť, že idú, kam idú, čo sa bude robiť a je to celkom fajn, lebo tí rodičia si v podstate to dieťa prinesú až do tej uspávacej miestnosti, kde teda sa vyšetrenie robí, tam si ich môžu uložiť a v podstate, keď dieťa zaspí, môže byť s rodičom dovtedy, takže je to také príjemnejšie pre nich určite. Toto nie je nemocnica, ale na druhej strane prebieha tu liečba samozrejme. Čiže aké sú možnosti liečby? A prihliadnúť špeciálne na tie najmenšie detičky napríklad. Tak tie najmenšie deti, ako som spomínala, tam nie je ešte takéto spektrum tých závažných ochorení, mimo samozrejme tých, ktorí sú nejakým spôsobom geneticky podmienené, vývojové chyby a podobne. Ale väčšinou sú to poruchy výživy, nejaké alergie na mlieko a tam veľakrát vystačíme s nejakými dietnými opatreniami, špeciálnymi dietetikami, mliečnymi formulami. Ale u tých starších detí samozrejme tá liečba je taká ako u dospelých. A pri tých chronických ochoreniach mnohé vyžadujú špeciálnu liečbu. Napríklad máme tu Centrum pre nešpecifické črevné zápaly, ako je Crohnova choroba, ulcerózna kolitída. Títo pacienti majú možnosť k nám chodiť na biologickú liečbu. Máme tu aj stacionár pre deti, ktoré prídu, vytečie im infúzna liečba, môžu ísť domov. Takže aj takéto možnosti sú. Ale všeobecne, ak môžeme povedať o tej liečbe, tak tá je trošku iná u detí a u dospelých, lebo tie postupy pre detských pacientov sú väčšinou riadené na základe odporúčaní Európskej spoločnosti pre pediatrickú gastroenterológiu, hepatológiu a výživu. Čiže sú trošku iné ako u dospelých a mnohokrát naši pacienti majú veľmi závažné ochorenia, veľakrát je vyčerpaná liečba, ktorá je pre nich vhodná. A stretávame sa aj s tým, že samozrejme potom musia nastúpiť nové lieky, ktoré ešte pre deti nie sú schválené. Čiže boríme sa aj s administratívnymi nejakými krokmi, kedy musíme dať schvaľovať liečbu, ktorú vieme, že funguje u dospelých a potrebujeme ju pre deti. Ale väčšinou v obštrukcie nemáme žiadne, čiže aj takáto liečba je umožnená u detí. Takže u tých detí nejaké tie nové molekuly, nové lieky prichádzajú väčšinou neskôr ako pre dospelých, lebo tie štúdie sa samozrejme robia najskôr u dospelých, až potom u detí. Liečba je štandardne taký posledný rezort, posledný krok, ku ktorému sa pristupuje, ale prevencia, profilaxia je veľmi dôležitá. V tomto smere špeciálne v prípade gastroenterológie alebo gastrointestinálnych problémov je strava kľúčová, alebo môže byť kľúčová. Takže čo by ste odporúčili možno rodičom, na čo by si mali dať pozor? Čo pomáha deťom v zdravom vývoji a naopak, čo je takým problematickým bodom alebo problematickou potravinou? Strava je naozaj veľmi dôležitá. V poslednom období sa o tom veľmi často hovorí, pretože existuje aj také programovanie už v tom dojčenskom veku prakticky od narodenia. Tak ako to dieťa na akú stravu nastavíte, tak sa vám môže vyvíjať imunitný systém, vyvíjať črevný mikrobióm, od ktorého sa môže
odvíjať ďalej množstvo ďalších problémov, ak je nesprávne vyvážený. To je úplne na dlhšiu diskusiu samozrejme. Čiže je to dôležité od narodenia až vlastne po celý život tá strava, že to, čo vlastne jeme, pretože naozaj tou stravou môžeme predísť mnohým problémom. A čo je veľmi dôležité, treba vlastne upozorniť, aby bola čerstvá tá strava, aby sme pozerali, čo jeme, bez nejakých množstva rôznych aditív, sladkostí u tých detí. Čím viac je tam rôznych prídavkov, tým asi to nebude lepšie. Čiže skôr takúto prírodzenú stravu. A čo je dôležité, strava má byť pestrá. V dnešnej dobe sú modné trendy, že sa zo stravy vynechávajú rôzne potraviny. A naozaj, ako tí deti potrebujú všetky zložky, pokiaľ sú to potraviny základné, aby neboli ochudobňované teda o rôzne nutričné zložky. Je moda vynechávať lepok, moda je vynechávať mlieko a tí deti často naozaj sú nutrične ochudobnené. Pani doktorka, ďakujem veľmi pekne. Takmer vyčerpávajúco sme pokryli aspoň tie témy, ktoré sme chceli, ale samozrejme, že tých tém je ešte veľké množstvo. Verím, že sa vidíme niekedy na budúce, ale ešte raz. Dnes sme sa venovali téme najčastejšieho ochorenia tráviaceho traktu u detí a ako ste počuli, nám odpovedala pani doktorka Iveta Čierna, vedúca lekárka gastroenterologického centra Junior Bezručová. Ešte raz naozaj, pani doktorka, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem aj ja. No a my sa vidíme niekedy na budúce.